Piesť som začala už dávno. Ja by som už dosť dávno aj vydaná. Už 40 rokov. Tak som aj variovala, aj variť. Aj chcem, aj piesť chcem, aj chcem jesť. Ten, čo chce dobre jesť, ten dobre pekáva, aj varí. No, piesť pečiem. Šakovo pečiem. Ale teraz už menej napríklad torty, aj to sladko. To už nevesta robieva. Ak som starša, vracam sa starým jedlám, starým koláčam. Koláča kysnutvo, najviac makovo, ale robím aj orechovo, aj herovke, aj šušťovníke už, aj tie staré jedlá. O tie jedlá je aj najväčší záujem, keď zo Slovenkov niekde odídete, keď sa predstavujete? Áno. Lebo už tí, čo si kupujú, už prepoznávajú, ker je sa domáce jedla a ker je sa robenie tak, čo sa už nie, tak ide záujem. A o makovo ešte stále aj všetko viac ide. Ale nak je pravo makovo. Nie, aby bolo viac. To je môj mak, umytý, dobrý. A má byť viac maku ako cesta. Bár mne tak. A čo je dôležité, aby bol dobrý ten kysnutý koláč? No, myslí sa vedieť aj tvrdosť cesta, aj keľko sa do ňoho dáva. Ja veľa robím, ale ešte stále si to merám, lebo viem, že mi je to premerano, aj navieky vážim. Mak nikdy nedávam, navieky dávam. Merám si mak, cukor, mlieko, jedine si nemerám múku. Múku si dávam. Telko, myslím, že je to dosť, to si osjećím už pod prstami. A druho, všetko merám. Čo nám dnes pripravíte? No dnes budeme robiť makovo koláča, kysnutvo, čo volávajú, hrubovo koláča. No, ja ho robím takto, pol litre mlieka, dostanem dva pásy, ja nerobím tenké, robím také hrubie. Naše mamičke tak vraví, že má byť koláča kysnuto, hrubo ako noha. Ja sa toho držím. Tako má byť hrubo ako noha. No tak, dali sme si pol litre mlieka, trochu cukra, tak do hrsti, trochu soli, 5 dekov droždí, potom si dáme dve vajcia, vymútenie, 100 gramov masti, ja dávam masť, jesto kto dáva, margarín, ja robím s masťou. Teraz dáme múku si dávame, keľko myslíme, múku si nemerám. Potom ešte, keď budeme vymiesovať, ja dávam aj smotanu. Ja neviem, ja som si to zvykla, že od smotany ja som už probovala, ja to probujem aj po svojom. Myslím, že mi je od smotanie mekšie cesto, zaviac mi je meko. Môže aj na druhý deň. Ja to už po skúsenosti. No, ja som rád, ja chcem aj miesiť, ale chcem aj jesť. Tak ja to už po chuti aj robím. Cesto nemá byť ani tvrdo, ani mekvo. Takto za jedno dve ryžice smotanie. Aby bolo mekšie cesto. No niekedy vypadne, že je nie takú, ako čo chcem, no ale veľa razy je do múky. Múka nie je. Potom ho vyberieme. Z tejto smesi ja robím dva koláče, aby boli hrubie. Môže aj tri spraviť. No tak, to je dosť. Teraz zostáva prikrytvo, aby nakyslo. Potom rozvaľkáme, natrieme. Takto si odmeráme čapšu, aby sme nemerali, ale ja máme toto na váľku čiarku. Rozvaľkať ho dobre. No, teraz si ho polieme jazetinom. Niekto robí masťou, margarínou, jazetinom. Myslím, že mi je mekšie, ľahšie cesto.
vysypeme mak. Ja dávam 200 gramov, troška možno viac o 200 maku, telko cukra i 5 lyžic mlieka. Nemusí byť teplo, môže byť aj studeno. Ja viac mlieka ní, aby nebolo mokro veľmi. Roztrieme rovnomerne. Kto chce menej makovo, menej, kto chce. Už myslím, že viac nemôže. Ja dávam lekvár. Jedom šor lekváru. Môže ísť aj španielky, španke. Aj nemysí lekvár, ale je chutnejšie, keď je lekvár. Najlepšie je sľúkový lekvár. Poklas jedom šor. Skrutíme. Horké ide vajce, olej, potrie sa, to je to, nakysne. Špore je tu kľúči na 200, 180, 200, za 15-20 minút je upečeno. Makovo. Výdatné dažde, vysoká vlhkosť neprajne vplývajú na všetky poľnohospodárske kultúry, ale aj na zeleniny a ovocie. Pavel Jasenovský zo Slankamenských vinohradov, ktorý sa viac ako 30 rokov zaoberá ovocinárstvom a vinohradníctvom, nepamätá si na takýto rok. A nie len, že ovocie hnie, ale aj to zdravé sa ťažko predáva. Nieka zarada veľa hnie. Nie to sveta, že by robil, nechce nikto robiť, sám robíš, nestačím, nestihnem, aj potom veľký ten utršak a zarada na placu, vidíte počas Baraske na placu, sačuje Bože. Odborníci šancu vidia vo vývoze do Ruska. Po nedávnych sankciách, ktoré Rusko uvalilo krajinám Európskej únie, Spojeným štátom americkým, Kanade a ostatným krajinám, s broskyňami je to trochu ťažšie. Problém je to, že je to čudo nasadené. Ľas Lankovine plne chladneč, barasko. Celé leto plne placu ten barasko. Znači veľa nasadené. A svet nemá peniaz. To je raz najviac. O vývoze ste nerozmýšľali? Pa nie, pa Rusi, dochádzajú Rusi. Ale baraska dželako putuje do Rusi, aj potom sa hubi. Teraz nie, Poliaci volia, čo tam sa povadili, možno teraz volia, čo aj bude, zo slanky meni. Ale nemôže ona stať za veľa hladňač. Ona stojí 2 týždne, ak sa nepreda, nie, to nie je dobré, nechce ni Rusi väzniť. Ani vo vinohrade nie je lepšie. Veľmi lošia. Ja som mal problém, to pa som tu zapozil 3-4 dní. Ale dobre, voľa, čo sa nájde. Uh-huh. Ale ten prvý, čo som mal kardinál, má 4000 krčov kardinál. Bol na poli zreli a bol 5 dní v dažď, v laj. A všetko to, čo bolo na poli zrelo, to začalo zrno pukať, plesniveč, chyta aj druhú, aj totálna škoda. Toto druho teraz voľa čo bude, ale ak nebude aj tu čudo dažďov, znači bude problém aj s tým. Niektorí poľnohospodári vo vývoze do Ruska vidia šancu. Ruský trh je naveky tu prítomný, čo sa týka výrobkov, najmä z ovocinárstva. Blízko Slankameniu, znamená aj naše slankamenské vinohrady, konečne sa voľa čo začalo. Už týchto ostatných pár rokov nazad znamená, že začína to ovocie ísť na ruský trh. Oni sú aj ďalej prítomní, no teraz, ako po na tejto najnovšej informácii, vieme, že Rusko zabranilo vývoz svojich výrobkov v Poľsku. Znamená možno nič nové, ale
istotne, že jestuje šanca vyvážať poľnohospodárske výrobky do Ruska. Hoci niektorí poľnohospodári vo vývoze do Ruska vidia šancu, s ovocinármi je to trochu inak, zvlášť keď ide o broskyne a podobné ovocie. Problém citlivosti na počasie je starý takmer ako ľudstvo. Ak cítite krútenie v hlave, láme vás v kostiach, určite patríte medzi meteosenzitívnych ľudí. V podstate problematické je počasie, pri ktorom sa prudko menia meteorologické faktory. Dážď, teplota, tlak a vlhkosť. Na všetkých zle vplýva, ako vplýva na deti zle, ktoré bývajú podráždené, takisto vplýva na všetkých ľudí a najhoršie sú na tom chronických chorí. Tí ľudia, ktorí majú chronické ochorenia, hlavne vysoká vlaha vplýva, takže nám dusí pacientov, astmatické záchvaty mávajú, takže pre tých ľudí je to veľmi ťažké. Ťažko to znášajú kardiovaskulárni chorí, takže máme dosť teraz ako práce, dosť intervencií infarktov, máme mozgových porážok a intervencií na tom dusení, čo je ako následok astmatického ochorenia. Často sa môže vyskytnúť únava, malátnosť, mrzutosť, podráždenosť.
U chronických chorých sa symptómy ochorenia zintenzívňujú niekedy napriek terapii. Poradila by som, aby sa ako vrstvovite obliekali, lebo z rána býva chladno, chladnejšie sú noci a už potom ďalšie zase je potrebné, aby sa vyzliekali, lebo najhoršie, čo by sa mohlo stať, je, aby mali mokrý chrbát. Vždy je potrebné mať v rezerve nejaké tričko, ktoré by bolo potrebné si zmeniť, prevliesť, pretože mokrý chrbát robí veľmi, veľmi zle. A hlavne na našich poľnohospodárov by som chcela vplývať, čo sa toho týka, že prezliesť sa v poli, hoci aké je počasie, menšia je škoda, ako ísť s mokrým chrbtom na vlečke, kde ich prefúka a potom už máme zápal pľúc. Potrebné je, aby si pacienti uvedomili najprv svoju chorobu, že s tou nemocou musia žiť. Znamená riadne si brať svoje lieky, predpísanú svoju terapiu, nie jesť ťažké jedla, nepiť moc bublinkavé piť nápitky a dosť pohybu. Nesoliť a dosť pohybu. To je najpotrebnejšie teraz, aj keď spadá dážď, aj keď nepadá dážď, podstata je pohyb, aspoň pol hodiny deň. Obdobie letných dovoleniek a vysoké denné teploty si vyžadujú dodržiavať radu lekára. Keď je veľmi horúco, tak potom nevystavovať sa slnečným lúčom od 10. do tej 17. A keď sa vychádza, vám potrebné je natrieť si telo ako z krému, ktorá má vysoký ochranný faktor, aspoň 30. To už medzi 30 a 50 to už nerobí taký veľký význam. Podstatné je aj deti chrániť, tváričky chrániť, dávať si širáčiky, hoci čo na hlavu, dávať si ochranné okuliare proti UV žiareniu, pretože je potrebné ochrániť oči, dávať si niekedy aj dlhé rukavy, nejaké ľahké šaty, pretože slnko veľmi zle vplýva na znamienka, ktoré máme a ktoré si ani neuvedomujeme, koľko zle vplýva na to slnečné ako žiarenie. Okrem toho, že musíme brať dosť tekutiny, predovšetkým vody, potrebné je dbať aj na stravu. Keď odchádzajú ľudia na dovolenky, musia si dávať pozor na zmenu stravy, musia dávať pozor na zmrzlinu, ktorá sa veľmi rýchle ako pokazí, hej. Potom musia dávať pozor na vodu, vaječné výrobky, majonéz, aby nedostali ani deti hnačku, ani oni. Takže tu je potrebné dať pozor, keď vidia, že niečo čest, dve zobrať, ak majú podozrenie hociaké, aby to nebrali. Neodporúča sa preventívne brať probiotika alebo lieky, pokiaľ ide o tráviacu sústavu. Ak náhodou nastávajú ťažkosti, v tom prípade zobrať probiotik, lebo my máme ako zregulovanú výživu, funkciu čriev, a keď by prišlo k nejakým menším komplikáciám, potom zobrať, môžu mať ako v zásobe svoj probiotik. Ak sa objaví horúčka, potrebné je záväzne hlásiť sa lekárovi. Doktorka Beredziová odporúča, ak cestujete do zahraničia, najlepšie je poistiť sa. Máme zlé skúsenosti s uštipnutiami medúzy v Tunise, kde napríklad ako nemali svoje poistenie, takže platili 100 eur ako prvú pomoc na to, že medúza uštipla, aj keď to nebola až nejaká veľká komplikácia. Keď cestujete v príručnej apatíke, je potrebné mať probiotika, opaľovací krém s ochranným faktorom 36 až 50, liek proti horúčke s dovolením lekára aj antibiotika. Spolok žien Slovenka z Ložian pre svoje členky organizuje rozličné dielne na výrobu suvenírov, odevných a úžitkových predmetov. Zámerom dielni je ekonomické posilňovanie žien, nadobúdaním nových zručností a samozrejme aj rozvoj domáceho dedinského turizmu. Do týchto dielní sa zapája aj Anna Fábriová. Ručnými prácami sa zaoberám dosť dávno a s vykresľovaním na fľašky sa zaoberám vo ľakých pol roka, ako bola žena z Palanky nám ukázať na spolku Slovenky, tak som tak troška začala
Ako sa vám darilo zo začiatku? A zo začiatku bolo troška ťažko, načím to ruku mať za to, aj ja baš nisam voľáka za kreslenia, no ale všetko lepšie a lepšie ide. Páčili sa vám dielne tie? Páčia sa mi, no na kerie môžem ísť, na tie idem, lebo robím po smenách, no ale páči sa mi veľmi, čo vravím, zakončila som za cvečára. No žiaľ Bohu, nerobím to, no ale takto na Slovenku idem, tak sa mi potom to troška. Máte tu aj tieto suché kvety, aranžmány, kde ste sa to naučili? To som sa v škole naučila, no to je, čo ja vravím, stará záľuba od škole. A tak troška si doma spravím voľa komu, alebo tak trocha. A tieto fľaše, sklo, ako sa to maľuje? Aká je to technika? To je to špeciálne farby, aj kontúry. Prvo sa musí s kontúrami nakresliť a potom sa vyfarbuje. To sa musí potom zapiesť, aby sa to nestrhlo. No a potom už riadne umyť, len nesmie ísť do týchto. Čakne? No, nesmie ísť do tejto práčky za riad, lebo sa strhne ono. A na čo najčastejšie maľujete? Na fľaše? Alebo aké sú to? Najčastejšie na fľaše za Slovenku, no napíšeme Hložany Slovenka, napríklad za Hložany je typický mag, alebo čo sa tu pestuje, na pálenvo máme, hroznovo, jablkovo. A tak som si troška aj doma za cukor, kávu, soľ napísala, na fľašky všelijaké, inak to krajšie vyzerá na polici. To sa potom aj so Slovenkou predstavujete. Kde ste boli? Kde ste predstavujete? So Slovenkou mali sme boli na Rybníku, na Oázi sme boli. Tam bola aj dielňa, no ale kde god sa ide, tak sa nosí aj fľaške, aby sa to predalo aj na stánku, v stánku našom miesto na predaj. To sú také suveníry? Zvláštne také, čo ja vravím, no, možno si to môže spraviť, no ale špeciálne sú to farby aj čo tak. Dlho sa suši, ako to vyzerá? Pa sušiť na čím vrerni sa misí, zapije sa to misí vlastne, no na 75 stupňov hodinu aj po vrerni a potom už to je už hotovo. A ľudia sa zaujímali? Pa jest, to napríklad aj za tie fľaške s pálenkou, teraz či je to baš nože pálenvo je naliato, alebo jesto, čo si aj zrnka, čo sa aj paprika jesto naplnená, píše Slovenka Hložany, jesto, záujem, jesto, kupuje sa.